Nudíte sa doma? Ak ste sa narodili v túlavých topánkach, budete to mať v nasledujúcich týždňoch veľmi ťažké. Využite teda jarný víkend a vyrazte do prírody. Nie je tam vírus, prechádzka prevetrá hlavu a nazbierate si medvedí cesnak. Áno, sezóna je v plnom prúde a táto skoro zázračná bylinka je jedno z najsilnejších prírodných antibiotík. Vedia to aj zvieratá, keď sa medveď zobudí zo zimného spánku, ako prvé hľadá práve túto odolnú rastlinku s cesnakovou vôňou. Inštinkt mu káže detoxikovať po zimnom spánku, preto sa volá medvedí cesnak, lebo to na tých medveďoch pozorujeme už tisícročia. Medvedí cesnak chutí výborne, nakopne imunitu a spestrí jedálny lístok. Obsahuje veľké množstvo vitamínu C, znižuje krvný tlak a cukor v krvi, prečisťuje telo a pečeň, zlepšuje dýchanie, podporuje trávenie a pomáha pri niektorých kožných chorobách. Ak chcete maximalizovať účinky, jedzte ho čerstvý. Najprv si ho však musíte nazbierať. Trhať sa však nedá kdekoľvek. V chránených územiach od 3. stupňa vyššie vám hrozí pokuta. Do tejto oblasti napríklad spadá aj Katarínka v Trnavskom kraji, kde je medvedieho cesnaku habadej. Keď už sme v Trnavskom kraji, rastie takmer všade. Napríklad v Dolnej Krupe ho nájdete v rozľahlom parku pri miestnom kaštieli. Park je síce zatvorený, ale diery v plote pozná každý Dolnokrupan. Obrovské náleziská sú aj popri Váhu, v okolí Sere, Hlohovca, Piešťan, v Orešanoch a na úbočiach Malých Karpát prakticky všade. Tip na víkend by nebol úplný bez zopár zásadných varovaní na záver. Kosák nechajte doma, berte len toľko, koľko potrebujete. Medvedí cesnak si teoreticky viete popliesť s konvalinkou, ale len v prípade, že nemáte čuch. Čiže zbierajte aj nosom, nielen očami. Ak stretnete medveďa, oblúkom sa mu vyhnite, lebo nebude mať pochopenie. Tak, pekný víkend.